Korány, sítič. Neviem, keď som vedel, že to má asi. Ja si poviem, či to má vôbec sítič. Povie, aká je tu zima? Vnútri. Nevyzerá na sítič toto auto. To je plné strekovanie. Teda to nie pumpa elektrická. To dotlačí do karburátora. Daj trošku väčšie, lebo ešte je to vodka. Nemôžem, lebo ja mu pridám. Ja nie je moc pridávať, Ale sa dotknem. Ale sa ho dotknem, tak už aj prestane. Aha, tak. Troška ešte. Toto je čo? To máš naštartoval, to bol trošku iný. Nie, máš tam čok? No. No tak daj čok. Také tiché. Dobre. Bez čoku. Zavri čok teda. Tak to má elektrický čok. Je tam bez benzín? Je.